Tak, a sme tu úspešne dorazili na Euroring a za chvíľočku začíname. Počasie nám praje, takže ideme si to naplno užiť. Čaute. Zlá správa. A nezaprší a nezaprší. Takže pravdepodobne sme dojazdili. Počkáme chvíľu a uvidíme, ako sa to vyvinie ďalej. Čaute, takže úspešne som dorazil domov. Mám za sebou náročný deň. Ráno štart o 3.15 domov. Príchod domov je niekedy po 9. večer. Celodenné jazdenie na Euroringu, ktorý ma fakt dneska prekvapil. Bolo to náročné, hlavne fyzicky, kondične, nakoľko tento okruh je veľmi technický a nedáva človeku ani chvíľu na oddych. Ale bol to mega tréning, takže za mňa palec hore. Čaute. PS, zabudol som na záver poďakovať chalaňom z ZD Motorsport za prípravu motorky, išla fakt skvelo. A Joži už bol dnešným mojim sparingom, takže Jožino, čaves. A teraz regenerácia.